to je. Hej, pri zastupe. Čo to je tam? Na mysa sila, sivý vrch, čo spína. Jeden horec, druhý horec. Pred nami je stále kopec. Krápka 10. Ideme, tu pozrite nás. Si vrk po tete. To si dočupka videjko. A nemám videjko, ale aj vzťah. Ani nemusíme ísť na sivý vrch. Aj
pod Sivým vrchom je pekný mrak. Tak, ne. Pešák. Šikovný Marek, dobre. Zuzanko, hop, poďme, poď. Šup, šup. Je gentleman ti podať ruku, tak. Ale dáma nepotrebuje pomoc. Gentlemana. Minúta 11 prebola, zase. Ja, sme stratili pocit bezpečia. To sa ne. To dosť. Ešte ma predlevejšie. 105. Aha. Dýchčím. Som dýchtivá. No môžete. Ale púfka vidno. Poď tu púfik. No. Movement. Za ručku a za chvost. Môžem ísť za chvost. Aj, tak jemne. Dobre, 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 dobre. OK. Perfektne. Lizard crawl. Lizard. Čo budeš čekať? Oh.
Stone City.